Lego v škole nie je iba na hranie, ale môže poslúžiť aj na programovanie. Na to sa zamerali v základnej škole na Pohraničnej ulici. Ja som programátor. V našom týme programujem nášho robota z Lega, ktorého sme postavili, aby plnil úlohy a následne splnil tie všetky úlohy, ktoré tu vidíte na stole. Toto je stôl, na ktorom sú umiestnené úlohy, ktoré náš robot má vykonať. Je to napríklad ruka, ktorú treba potiahnuť, aby sa zdvihla. Aj auto, ktoré pomocou červenej paličky treba nadvihnúť, aby prešlo cez cestu. Alebo je tu aj veterný mlyn, ktorý treba potlačiť a vybrať z neho také tie guličkové barely. A je tu aj televízor, kde stačí zatlačiť ľudí, aby pozerali. Začala som sem chodiť, pretože ma Lego zaujímalo a chcela som sa naučiť, čo tu vôbec robia veľkí žiaci. My sa tu stretávame tento rok každý piatok. Niekedy sa snažíme mať aj stretnutia cez víkendy, keď sa dá, lebo máme málo času na niektoré úlohy alebo misie. Vedie nás pani učiteľka Julia Bundová. A ja som sem začal chodiť preto, lebo na prvom stupni už ma dosť bavilo sa hrať s Legom a jeho stavať. A potom nejako, jak sme vyšli do toho 4. ročníka, si to pani učiteľky všimli a nás sem raz zavolali. A začalo nás to baviť, zaujímať a tak to pokračujeme. Naše riešenia konzultujeme s odborníkmi, keďže sa nemôžeme spoliehať iba na svoje riešenia, čo vymyslíme. Stretávame sa vlastne s týmito našimi konzultantmi online alebo keď sa dá aj osobne a riešime s nimi problémy nášho riešenia a čo sa dá na ňom ešte zlepšiť. Ja sem chodím preto, lebo ma to baví robiť s Legom aj riešiť problémy. My sa tešíme, že tento krúžok vlastne funguje na našej škole už 10 rokov, teda už viac ako 10 rokov, lebo od roku 2008 sa prvýkrát otvorila tá príležitosť a možnosť. A tešíme sa, že deti to baví a že sa sem prihlasujú, každoročne nám pribúdajú nové deti, takže tento tím, ktorý sa vám predstavil, tak vlastne už sú rozšírení o ďalších troch nových členov a my sa venujeme, vlastne sa zúčastňujeme súťaže asi 10. rok a máme to podelené s pani učiteľkou Bundovou, s mojou kolegyňou, ktorá sa venuje tej programovacej časti a ja som koordinátorkou toho výskumného projektu. O mladých programátoroch zo základnej školy na Pohraničnej ulici určite ešte budeme počuť. Starší žiaci sa zdokonaľujú v programovaní Lega a zároveň mladší žiaci premieňajú svoju vášeň k Legu na niečo, čo nemusí byť iba hrou, ale rozvíja fantáziu a nápady.